Vážení študenti, práve skončil prvý trimester 3. ročníka našej Univerzity pre moderné Slovensko a mňa veľmi teší váš pretrvávajúci záujem. Spolu s mojimi kolegami, ktorí pripravujeme tento projekt a spolupracujeme na ňom, sme pripravili aj ďalšie novinky do budúcna, ktoré vás, dúfam, zaujmú. Najmä na základe záujmu o náš projekt sme sa rozhodli pripraviť aj jeho anglickú verziu. Všetky doterajšie prednášky budú preložené do angličtiny a video prednášky budú otitulkované. Od budúceho trimestra, jesenného, budú prednášky nahrávané paralelne aj v slovenčine, aj v angličtine. Naďalej vám chceme prinášať názory renomovaných slovenských, ale neskôr určite aj zahraničných ekonómov či iných odborníkov. Zároveň sme ale sa rozhodli aj o ďalšej novinke a pripravili sme prekvapenie pre vás. Chceme vám v druhom trimestri 3. ročníka ponúknuť možnosť prednášať v našej Univerzite pre moderné Slovensko. Takže tento trimester, druhý trimester 3. ročníka, ktorý začne na jeseň, by mal pozostávať z dvoch sád prednášok, ktoré budú vlastne zverejňované paralelne vedľa seba. Jedna bude od renomovaného ekonóma a druhá bude od jedného z vás, ktorého vyberieme. Takže týmto vyhlasujem súťaž o druhého prednášajúceho v jesennom trimestri Univerzity pre moderné Slovensko. Každý, kto sa chce uchádzať o toto miesto, by mal poslať do 15. augusta na internetovú adresu univerzita@upms.sk. By mal poslať teda na túto adresu do 15. augusta osnovu trimestra, teda tému, o ktorej chce písať a názvy jednotlivých prednášok so stručným odôvodnením a popisom témy a cieľa prednášok. Nechceme nič tematicky predurčovať, avšak malo by ísť o témy ekonomické alebo o otázky verejnej politiky. Nezabúdajte prosím na základný cieľ tohto projektu, ktorým je na krátkom priestore a čo najjednoduchšie vysvetliť zložité spoločenské, ekonomické javy a procesy. Mohla by táto súťaž byť aj dobrou príležitosťou pre doktorantov, výskumníkov, ale prípadne aj študentov, aby oboznámili verejnosť so svojou prácou, so svojím výskumom, so svojimi prípadne aj diplomovými prácami alebo inými výskumnými vedeckými prácami, ak spracovávajú niečo, o čom si myslia, že by mohlo byť zaujímavé aj pre širšiu verejnosť. Ďalšou z možností môže byť aj spracovanie výťahu zaujímavej knihy, ktorú čítali, ktorá napríklad nevyšla v slovenčine a s ktorou by takýmto spôsobom chceli oboznámiť aj iných ostatných čitateľov, či už na Slovensku alebo v zahraničí. Takže postup bude nasledovný. Do 15. augusta nám pošlite tému trimestra s názvami 8 prednášok, ktoré máte záujem odprednášať v Univerzite pre moderné Slovensko, aj s krátkou esejou, maximálne na 2 strany, s popisom témy a cieľom prednášok. Okrem toho ešte pripojte aj váš životopis a ak máte publikačnú činnosť, tak aj zoznam publikačnej činnosti. Odborná porota, ktorá bude zložená zo spolupracovníkov Univerzity pre moderné Slovensko, všetko renomovaných slovenských ekonómov, buď takých, ktorí už prednášali v UPMS, alebo s nimi počítame do budúcna. Táto odborná porota potom posúdi jednotlivé návrhy a vyberie toho z vás, kto bude druhým prednášajúcim v jesennom trimestri UPMS. V prípade, že dostaneme viac výborných návrhov, zvážime rozšírenie počtu prednášajúcich, prípadne uverejnenie alebo ponúknutie možnosti prednášať v ďalšom trimestri alebo v ďalších trimestroch. Takže tešíme sa na spoluprácu. Píšte, tvorte, prednášajte.